Ahojte, takže po dlhšej dobe by som vás rád privítal pri novej recenzii noža. Jedná sa o Blade Runner System Replicant. Výnimočná táto recenzia bude tým, že prvýkrát recenzujem nôž, ktorý nie je môj, ale ktorý mám len zapožičaný od kamaráta Tomislava, ktorého týmto pozdravujem do Chorvátska a ešte raz mu veľmi pekne ďakujem, že mi ho požičal, že prejavil dôveru. Snáď mu ho nezničím, nestratím, nepokazím. Replicant je už na trhu pomerne dlho, nie je to žiadna novinka. Ja ho nemám, pretože sa mi až tak moc nepáči, ale musím povedať, že ako sa s ním hrám druhý deň, tak sa mi začína páčiť viacej. Respektíve tak, aby som sa vykoktal, ten dizajn sa mi stále až tak moc nepáči, ale ten nôž je naozaj dobrý. V prvom rade niečo k veľkosti. Ten nôž je rovnako veľký ako Alpha Beast, čo bol prvý projekt Blade Runner System. Také porovnanie pre predstavu o veľkosti. Nôž je to postavený primárne na to, aby sa s ním flipovalo, k čomu sa vlastne prispôsobili mnohé veci. A v podstate, čo si k nemu povedať bližšie. Materiál čepele je klasika 154CM, ktorú používa Blade Runner System. Výbruš čepele je Scorpion Tail, ako ho i nazvali. Pre mňa to je skôr, neviem, ten tvar je také divoké tanto. Ja mám tanto rád, ale musí mi sadnúť proste. Toto sa mi až tak moc nepáči. Aj keď to rozhodnenie je zlé, alebo niečo, čo by nebolo dobré, ale nie je to proste môj štýl. K detailom sa ešte dostanem. Ručky sú z G10 s titánovými linermi, ktoré sú celkom masívne. Textúra rukovete je jasná, vlastne chevrons, nejaké diery dizajnové. Sandvičová konštrukcia, ako je asi jasné, z skrutiek. Poistka typická od BRS. Op, mi nevyšlo, ale ten systém je stále rovnaký. Hej, že sa nepletie, ona odskočí, pokiaľ do nej buchne druhá rúčka. Ja osobne by som si ju dal dole, kebyže je to môj nôž asi ako na všetkých ostatných, ale k tomu sa ešte dostanem. Čiže asi takto veľmi stručne, môžeme sa na nôž pozrieť trošku detailnejšie, pretože si myslím, že asi to zaujíma najviac každého. No, čepel Scorpion Tail, ako som vravel. K nej by som povedal asi len jednu vec, alebo takú kvázi výčitku, ktorá by mi asi trošku vadila, alebo by som sa bál. A to je vlastne ten typ. Tento hrot je taký naozaj dosť tenký a vyzerá, že pri nejakom prvom páde, pri flipovaní sa zlomí. To je taký dosť veľký nedostatok vlastne všetkých balisongov. Moja Alfa v podstate ho nemá. Akurát vďaka tomu tvaru, keď som ho brúsil minule, tak trošičku som to tam zaoblil. Tu pri tom tante by to bol asi problém prebrúsiť celé, ale neviem, no. Zase kto flipuje nad postelou alebo tak zase sa nemusí ničoho báť. Tá špička je dosť silná, aby vydržala nejaké bežné používanie. Výbrus klasický, ako nedá nič moc čo povedať k tomu nožu, že by bol tam nejaký nedostatok, nedorobok alebo niečo, čo si myslím. Vysoký štandard Blade Runner System. Zaujímavosťou je ten finish, alebo teda to brúsenie na čepeli, ak sa mi to podarí nejak tak zaostriť, ako by som chcel, je, že nie je vlastne vertikálnej ani horizontálnej osi, ale to brúsenie na čepeli v týchto častiach vlastne, v tej hornej, tak je robené šikmo vlastne pod takýmto uhlom. Takýmto, teraz to asi vidno, keď to trošku pritienim. Čo je to zaujímavé, ak som to ešte nikdy asi nevidel na noži, padlo mi to do oka hneď. V podstate logo BRS, tank oblasť. Veľké šroby,
čo je asi dosť veľký progres, lebo viem, že mnohým ľuďom vadili malé šroby na, respektíve skrutky po slovensky, na alfabíste. Mne sa páčili viacej vždy na tom alfabíste, ale tuto to spravili takto. V podstate celý ten tank oblasť, alebo ako to povedať, vyzerá takto. Nekonštrukčné riešenie, takéto bronzové podložky, myslím, že ich je vidno. Rukoveď, ako som spomínal, v podstate je to titánový sendvič s tým, že vlastne rukoveď je z G10. Ja G10, nie že nemám rád, mám ju rád, ale neviem, na balisongoch mi moc nereže. Celokovové mi prídu také viac luxusnejšie, asi tak by som to povedal. Musím povedať ale, že tá G10 poskytuje veľmi dobrý grip, v podstate vďaka tomu, že tam sú zaliate tie vlákna, to asi viete, ale v podstate to robí taký povrch, taký drsný. On nie je, alebo drsný nie je to správne slovo, má štruktúru. On je perfektne zaoblený, ale je tam taký reliefik malý jemný, ktorý cíti prstom a dobre sa to drží, musím povedať, naozaj. Ja som držal predtým len zbierkové kusy a tie z výroby asi boli také drsnejšie. Možno aj preto mi ten nôž až tak nesadol. Vyfrezované ševrony pre zlepšenie gripu. Takéto dizajnové diery v rukoveti. A vlastne skrutky, ktoré držia spacere, kde sú takéto blokové. Musím povedať, že ak by som chcel byť príliš kritický, tak tie spacere vnútri nie sú vyrobené moc pekne, alebo ten povrch nemajú taký dotiahnutý, ale je to vnútri, nejak to neriešim. Linere sú bez odľahčenia. Nepodarilo sa mi zistiť, či je ten spacer titánový alebo nie, žiaľ nemám niekde magnet po ruke, že by som to skúsil aspoň takýmto jednoduchým spôsobom. Poistka, ako som vravil, pyramidový tvar, klasika BRS. Začiatok musím pochváliť je, že v podstate tá nožička tej poistky je oblá. Na Alfe je hranatá a v podstate, keď tá poistka naráža do tejto strany, tak sa to zvyklo zasekávať vďaka tomu hranolovitému tvaru. Tým, že je zaoblená, tak to odpadá. Čiže toľko asi k nejakým detailom toho noža. Ešte si vezmem tú Alfu pre také porovnanie v podstate tých nožov, pretože sú naozaj veľmi podobné. Replikant je ľahší. A čo sa týka flipovania, musím povedať, že sa s ním flipuje fakt veľmi dobre. Také je to naozaj perfektný flipper, to je akože bez debaty. A čo sa týka už takého pocitu pri tom flipovaní, tak ak by som to mal porovnať s tou Alfou, tak je to proste trošičku iné. Ale je to veľmi zaujímavé. Fakt sa s tým nožom flipuje dobre. Keď som ich mal včera takto pri sebe, tak prvé, čo ma napadlo, bolo, že aké by bolo zaujímavé, kebyže vymením čepele, respektíve ručky na tých nožoch. A trvalo mi asi 3 minúty, kým som si uvedomil, že vlastne každý nož má inakšie konštrukčné riešenie, zenkolíky a tankpiny. Ach, tá pozornosť. Ale tak to sa stáva. Čo by som pochválil ten nôž, je, že má v podstate zaoblený chrbát tej čepele. Aj keď nie je zaoblený úplne v tom zmysle, že by tam bol taký plynulý oblúčik, ale je tam veľký oblúčik, rovná plocha na chrbte a potom vlastne zase oblúčik. Je to príjemnejšie, dodáva to tomu nožu taký luxusnejší vzhľad. Ďalšia vec, ktorú som si naozaj pochválil, je v podstate tento tvar tých tangov, vďaka ktorému sa s tým nožom perfektne robia čepliny, kedy sa vlastne ten nož točí okolo prsta, neviem s tým flipovať. On to asi aj tak tam moc nebude vidieť, ale je to naozaj príjemné a naozaj to je niečo funkčné. Pekný tvar čepele, respektíve ak sa niekomu páči, mne sa celkovo až tak nepáči, ale svojím spôsobom nie je zlý. Páči sa mi tento bolový výrez, páči sa mi aj to tamto a páči sa mi hlavne pre flipovanie to, že tá čepele je podobná ako na tej Alfe, že tá hmotnosť je proste ťahaná od čepele ďalej, aby ten nôž mal určitú zotrvačnosť a taktiež v podstate aj tie ručky vďaka tým spacerom majú to ťažisko posunuté nakoniec. Nôž je naozaj dobre vyvážený. Mne sa s ním flipuje pomerne dobre. O,
na čo som zabudol a možno mal povedať na začiatku, ja v čom prišiel zabalený. Je to klasická papierová krabička, vyslaná trošku papiera. V podstate tú krabičku výrazne zmenšili a podobnú používa napríklad Jerry Home, ktorého som tiež recenzoval, takže tam asi ani nie je moc čo hovoriť naviac k tomu. Čiže asi toľko, ten replikant. Je to dobrý nôž, škoda akurát tej ceny, ktorá je na úrovni nejakých $370, je stále vypredaný a že nie je to jeho cenu fakt vysoko. V podstate, keď vychádzal replikant, tak som si myslel, že to bude taká lacnejšia verzia tej Alfy a v podstate už dneska dá sa povedať, že stojá rovnako. Alebo teda tá cenovka je veľmi podobná, čo je trošku škoda, ale dobrá správa je, že vlastne v lete má vysť nový model Motylika od BRS, model Barbons, ktorý bude stáť nejakých $230, čo si myslím, že je super, super cena. Tú cenu som zmienil zámerne, pretože v podstate, že tá Alfa bola taká drahá, OK, človek si povie, je to fakt proste aj kus titánu, je tam ten materiál, perfektné spracovanie. Naproti tomu ten replikant má dobré spracovanie, skvelé, špičkové, ale nie je to až taký ten finish ako na tej Alfe, to je jedna vec. A druhá vec je vlastne tá konštrukcia, že nie je plno titánový, ale proste má ten sandwich s tou G10-kou. Čo keď si vezmem, že Benchmade vyrába 51, ktorá je podobnej konštrukcie, stojí v podstate polovicu, stojí nejakých $200, tak človek tak až zaváha. Či je naozaj napríklad tento nôž až dvakrát taký dobrý ako tá 51. Na to si ale samozrejme musí každý odpovedať sám. Mňa ten nôž nezaujal až na toľko, aby som si ho kúpil. Skôr sa asi budem ohliadať po iných nožoch. Ale ako vravím, ten nôž je naozaj dobrý. Ešte aby som sa dostal k takej druhej veci predtým, než ukončím túto recenziu, je, že v poslednom čase som mal toho skrátka veľa a dosť som flákal natáčanie recenzií. Tak okrem toho, že nôž budem musieť vrátiť samozrejme, tak som vás chcel trošku potešiť, že konečne dúfam, že budem mať viacej toho voľného času a chcel som vám len teda ukázať, že na aké recenzie sa môžete tešiť. V prvom rade Emmanuel Lebrun Pro Flipper. Druhý nôž, na ktorý sa môžete tešiť, je Rob Dalton Cupid OTF. Ak máte radi Batmana, tak to je on. A posledný nôž, ktorý mi nejak pribudol, je Bradley Mayhem. Klasické EDC balisongové. Čiže toto sú tri nože, ktoré budeme recenzovať určite čoskoro. S tým ale, že vlastne ešte niečo by mi malo prísť. Ešte jeden kamarát nezávisle na Tomislavovi, ktorý mi požičal toho replikanta. Mi asi tiež požičia nejaký nôž na recenziu. A dúfam, že si niečo kúpim, že bude nejaká dobrá výplata a zostanú mi nejaké drobné. A možno niečo vymyslím a niečo skúsim zase zohnať, aby to bolo zaujímavé. Jednak aby som ja mal radosť a jednak aby som potešil tých ľudí, ktorí sledujú videá. Musím povedať, že ma veľmi potešilo, že mi pár z vás napísalo, že čo sa stalo, kde sú videá, že im to proste chýba. Pretože viem, že mnohým ľuďom napríklad sa môj vkus na nože nepáči, ale to ma akože nikdy neodrádzalo, ale fakt ma to potešilo, že niekto si rád sledujete videá a baví ho to a s tým vedomím sa aj mne o mnoho viacej také motivácie mám zapnúť tú kameru a porozprávať niečo o tom noži. To je z mojej strany asi teda už naozaj všetko. Majte sa pekne, prichádza leto, tak choďte určite niekde von blbnúť s motýlikom alebo aj bez neho. Ahojte.